Pred pár dňami som objavila túto knižku Miesto v srdci, ktorá vyšla v roku 2004 v Čechách, ale prvýkrát vyšla v Amerike v roku 1984. Tuto sú autori, je to manželský pár, Joyce a Barry Weisslovi. Dnes už vyzerajú úplne inak. Už sú to dôchodcovia, veľmi takí srdeční a žiariví. Majú na YouTube aj kanál. Dole vám nechám link. Je to kniha, dnes by sme ju nazvali možno Cesta dvojplameňov, cesta partnerov duše, pretože taká je ich cesta. Oni popisujú svoju cestu iných párov, ktorým pomáhali vo svojej manželskej alebo partnerskej poradni. Je tu veľa duchovných vhľadov, rád. Je to kniha, ktorá ma prekvapila tým, ako čisto opisuje tú tému toho, čo dnes je také známe, že dvojplamene, partneri duše. A jednoducho oni to tak nepomenúvajú. V podstate opisujú svoje zážitky niekedy z konca 60. rokov, 70. až 80. Čiže oni žili v úplne inej dobe, čelili úplne iným aj kultúrnym a spoločenským predsudkom, ako napríklad keď sa dávali dokopy, pretože boli z rozličného prostredia. Ale tá kniha je... No ja som z nej naozaj veľmi, veľmi prekvapená, lebo začala som ju čítať a tá energia toho srdca, tej srdečnosti, tej pravej lásky, to je jednoducho niečo, čo je z tej knihy cítiť. Samozrejme, že tá kniha je síce písaná v 80. rokoch, ale tam sú tak aktuálne tie veci a tak hlboké, že dnes, ja neviem, takú knihu o téme dvojplameňoch alebo o tejto problematike som vlastne nečítala a oni vlastne ani nepomenúvajú. Oni sa nepovažujú za dvojplamenie, keď oni sa považujú za tie spriaznené duše, ktoré si slúbili, že sa tu stretnú v tom správnom čase, keď budú na to pripravení. A jednoducho, ak sa vám podarí k tejto knihe ešte dostať, pretože ja som ju kúpila vo výpredaji za 4 €, keďže už 20 rokov je u nás na trhu a už zrejme sa len robí taký výpredaj, tak určite niekde v knižniciach a možno ste ju aj čítali, dajte vedieť, ale mňa to veľmi nadchlo a myslím si, že prišla do môjho života v správnom čase. A ak hľadáte naozaj niečo kvalitné, kde naozaj sa ide do hĺbky k tejto téme tých spriaznených partnerských duší, tak odporúčam určite túto knihu. Určite, ako je táto kniha aj v angličtine, lebo v angličtine sa volá Shared Heart, akože zdieľané srdce, alebo nejak tak by som to preložila. Takže určite je ľahko dostupná v angličtine, ak sa vám nepodarí zohnať toto vydanie české. Tak prajem pekné čítanie, alebo aspoň inšpiráciu.